Rozmýšľali ste niekedy nad tým, prečo je jedna ovca biela a jedna čierna? Biela alebo čierna, je to jedno. Žijeme v demokratickom štáte. Každý má právo na svoj názor. A my to musíme rešpektovať. Ja súhlasím s vami, pán kolega, ale musím podotknúť, že v tomto čase vo východnej Európe vypukla vtáčia chrípka. A je dosť pravdepodobné, že vypukne aj prasacia chrípka. No a kto vie, či nevypukne aj ovčia chrípka. Nuž, a na tento vírus sa doposiaľ nenašiel žiaden liek v medicíne. Áno, presne tak. Vírus dnešnej civilizácie sa volá chaos. Každý bojuje za seba a za svoje egoistické túžby. Áno, egoistické túžby, ale rada by som pripomenula, že musíme zastaviť výrub tropických pralesov. Ale rozmýšľali ste niekedy nad tým, prečo je jedna ovca biela a jedna čierna? Biela alebo čierna, je to jedno. Žijeme v demokratickom štáte. Každý má právo na svoj názor. My to musíme tolerovať. Ja súhlasím s vami, pán kolega, ale nesmieme zabúdať na to, že vo východnej Európe práve vypukla vtáčia. Áno, presne tak. Ja to nie je to. Biela, čierna, svoj názor. Ďakujem ti, Pane, za to, že požehnávaš biele a čierne ovečky rovnako.